Blížia sa Vianoce a ja mám na Vianoce najradšej kapustovú polievku. Už sme síce u nás doma mali aj hribovú, šošovicovú, paradajkovú, aj ostrokyslú, hlavne aby to deti zjedli, takže na tradície veľmi nie sme, ale aj tak mám najradšej kapustnicu, pretože tu sme mávali, keď som bola ja ako dieťa. A mám v nej rada všetko, hriby, dokonca slivky, meso, aj klobasu, aj cibulu, aj slaninu, aj všetko. Na prípravu našej kapustnice potrebujeme kilogram kyslej kapusty, údené koleno, klobásu vhodnú na varenie, cibuľu, bravčové plece, sušené hríby, sušené slivky, mletú sladkú papriku a trochu rajčinového pretlaku. Do vyššieho hrnca dáme roztopiť bravčovú masť. V jednej vrstve sprutka opečieme bravčové meso. A keď sa zatiahne, vyberieme ho naspäť na tanier. Do výpeku vložíme nakrájanú slaninu a na väčšie kúsky nakrájanú cibuľu a restujeme do zlatista. Pridáme trochu chili, nakrájanú klobásu a restujeme ďalej, aby sa nám spojili všetky chute. Pridáme nadrobno nakrájaný cesnak, lebo cesnak sa u nás dáva jednoducho všade. Pridáme trochu rajčinového pretlaku a chvíľu restujeme ďalej. Pridáme mletú červenú papriku a 2 minúty restujeme. Nie dlhšie, nech sa paprika nespáli. V tejto chvíli vraciame do pripraveného základu bravčové meso. Už teraz to musí v kuchyni voňať, že sa aj bez zavolania začne zbiehať zbytok rodiny. My zvykneme kapustu nakrájať na menšie kúsky, nech sa nám to potom neťahá po celom tanieri. Šťavu si zvyknem zliať bokom a na konci ju pridávam na dochutenie. Dolejeme vodou a pridáme na kocky nakrájané koleno. Ingredienciami nešetríme. Kapustová polievka musí byť hustá. Aspoň teda u nás. Teraz pridáme sušené huby, slivky a bobkový list a varíme asi 2 hodiny na miernom ohni. Na konci dochutíme kapustovou šťavou tak, aby celá rodina bola spokojná. Zbytok šťavy môžu odvážlivci vypiť. Vraj je to zdravé. No, ideme ochutnať kapustička. Horúca, ale vynikajúca. Som šikovná. Idem na to. Vonia to tu ako na Vianoce. Ja to ešte mám rada s trošku smotany, ktorú nemáme, tak si tam dávam biely jogurt.